Ak máte radi kontroverznosť, možno si v tomto dieli prídete na svoje. Nebojte sa, nebudeme vás trápiť drámou slovenskej politickej scény. Pozrieme sa ešte o niečo nižšie. Na projekt Vydrica, ktorý už nejaký ten rok nie úplne bezbolestne vzniká pod bratislavským hradným kopcom. A názor na neho už má skoro každý, podobne ako na týchto tu. Vydrica je dlho očakávaným počinom od spoločnosti Lucron. Developera ani projekt netreba predstavovať. Čo v tomto momente stojí za zmienku je fakt, že projekt svojou polohou pod hradným kopcom a v historickom centre bol skutočnou výzvou. Prekladka inžinierskych sietí, náročné spevňovanie hradného kopca alebo dodržanie historicky ladiaceho vzhľadu sa postarali o to, že vznikol asi jeden zo zatiaľ najnákladnejších projektov v Bratislave. Developer a projekt dostávajú odo mňa 5 hviezdičiek z 5. Toto je absolútne najprémiovejšia poloha v centre mesta. Stále ľahko dostupné na diaľničný obchvat, ale zároveň pri Dunaji s jeho promenádou. Komu by nestačili veľmi cielene vybrané prevádzky v parteri projektu, má naskok všetko od historického centra s reštauráciami a kaviarňami po obchodné centrum na druhej strane mostu SNP. Máme tu potraviny, pekáreň, máme tu kaviareň, že snažíme sa v podstate ten zdravý mix navodiť tak, aby si ľudia našli cestu do Vydrice. Dostupnosť a vybavenosť lokality hodnotím na 5 hviezdičiek. Čo posúva Vydricu na vyššiu úroveň je celkový ráz projektu, ktorý nie len pôsobí príjemným až takmer stredomorským pocitom, ale ktorý zároveň zachováva nemalý počet historických artefaktov daného miesta. Ulice z čias Márie Terézie, tzv. Ľadové jamy alebo odkazy na slovenských básnikov na rôznych miestach budú asi lákadlom pre nejedného návštevníka Bratislavy. Prostrediu a verejnému priestoru musím dať tiež 5 hviezdičiek. Byty sú rozdelené vo viacerých objektoch a takmer každý z nich je v podstate unikát. To je niečo, čo pri projekte v takejto cenovej kategórii aj naozaj chcete. Čo ma najviac ohromilo, boli byty s predzáhradkami. To sa naozaj vidí iba v centrách západoeurópskych miest. Sedieť na trávniku a pozerať na most SNP je doslova iná káva. Dispozícia a skladba bytov majú u mňa 5 hviezdičiek. Prémiovosť projektu je skrytá v povrchoch stien, ktoré nadväzujú na pôvodnú historickú lokalitu, vstupoch, ktoré fungujú cez mobil, alebo komfortnom parkovaní nielen pre obyvateľov, ale aj pre návštevy. Veľmi sme si dali záležať na tom, aby tá architektúra bola kvalitná, taktiež je to použitie kameňa vo veľkej a značnej časti Vydrice, takže snažíme sa rešpektovať to, kde sa ako projekt nachádzame. Čo mi tu máličko chýbalo, je istá podpora cyklistov, ktorá by v takomto doslova európskom projekte a s takouto polohou bola na mieste. Spoločné priestory a vybavenie aj tak dostávajú odo mňa 5 hviezdičiek. Vydrica má všetko, čo sa dnes do moderného bývania dá použiť. Od chladených stropov cez decentnú rekuperáciu a zladené tienenie až po okná so zvýšeným akustickým odporom. Interiérový štandard je na vysokej úrovni, komu by však nepostačoval, môže sa vyblázniť v nadštandarde podľa svojich predstav. Nejaké dokončenie bytu na kľúč je možné. OK, čiže poskytnete aj tú službu, že naozaj ten človek príde a už to bude mať hotové na komplet. Určite áno. Materiálové prevedenie a technológie musím hodnotiť na 5 hviezdičiek.
Projekt má už značne rozpredanú prvú etapu a na ďalšie zaujímavé byty a ich ceny si bude nutné teraz trošku počkať. Podľa našich nejakých interných predpokladov by sme chceli začiatkom budúceho roka spúšťať už predpredaj druhej etapy s tým, že v podstate na nejakej časovej osi máme naplánované dokončenie Vydrice na prelomy rokov 2029-2030. Výstavba už bude prebiehať podstatne rýchlejším tempom a tak možno predpokladať, že hoci cenovky budú opäť značne nad úrovňou trhu, odkladať rozhodnutie o kúpe bytu v tomto projekte by asi bolo chybou. Koniec koncov, toto je projekt, pri ktorom platí, čo je dobré, toho je málo. Tento parameter hodnotím na plných 5 hviezdičiek z 5. Vydrica je kontroverzná ako skutočne dobré umenie. Buď sa vás silno dotkne na netušených miestach, alebo vám príde príliš drahá a nezmyselná. Je to však umenie a to sa nedá poprieť. Umenie, v ktorom sa dá naozaj veľmi komfortne žiť a ktoré sa časom stane aj skutočným rodinným dedičstvom. Projekt musím hodnotiť na dokonalých 5 hviezdičiek. Som Martin Čapo a spolu s realitnou kanceláriou Riešime bývanie a odborným magazínom ASB hodnotíme projekty novostavieb. Preto ak ste developer a chcete predstaviť svoj projekt alebo akcelerovať jeho predaj, ozvite sa nám.